priatelia, dnes sa pozrieme na hru Pathfinder Card Game, konkrétne na jej verziu Rise of the Rune Lords. No, hra je takto rozložená na stolíku 50x50, čiže úplne vám stačí, ak budete hrať za dve postavy. Tretia by sa tam evidentne už nemestila. Poviem toľko, že táto hra je už de facto mŕtva, pretože nie je veľmi v predaji. V predaji sú ešte nejaké rozšírka, ale nie k tomuto base setu. Tento base set obsahoval základné 3 nejaké dobrodružstvá nezávislé. A bolo k nemu potreba dokúpiť, no bolo tam prvé rozšírko, dejové, príbehové, ale potom ešte ďalších 5 nasledovalo, tak to ukážem. Dá sa k nim ešte dostať. Ja som mal to šťastie, že spod ruky jedno stálo 8 eur. Oproti bežnej cene, ktorá je vyššie 10 eur, ak sa nemýlim. Škatula vo vnútri vyzerá takto. No mám ich tam porozkladané ešte nie úplne všetky, ale ako náhle budú všetky tie rozšírka vybraté, tak sa škatula zaplní. Hra je bohatá na obsah, má nejakú základnú dejovú líniu, a ktorá sa potom, tu je vlastne, čo je hlavný príbeh, no kde som? Čo je hlavný príbeh vlastne, na kartičkách je všetko popísané. Je to v podstate RPG, pretože používate skoro všetky kocky okrem D20, aspoň zatiaľ som sa k nej teda nedostal. Mám vyložených 2 hrdinov, trpazlíka, ktorý je ranger a ktorý sa postupne upgradeuje, ako vidíte. A bojovníka, ktorý, čo mám s kamerou, ktorý sa tiež už upgradeoval, lebo už som v nejakom 3. scenári, tuším. A každý scenár má 5 samostatných misií vlastne. A každá misia pozostáva z toho, že preskúmavate lokácie a každá lokácia má pridelené určité typy kariet. Môžete ich aj hrdinov aj rozdeliť, ale ja ich mám obidvoch tu a momentálne nás čaká boj s takýmto fešákom, Ogrekin, a tu sú nejaké podmienky k tomu, že čo sa bude diať počas boja a tu sú jeho životy, ktoré musíme prekonať. Ak ich neprekonáme, tak rozdiel, ktorý vznikne, napríklad dám mu 11 damage, 13 minus 11 je 2, tak 2 karty musím diskardovať, čo je prúser, toto mám discard pile, tu mám ťahačku a toto mám ruku. Lebo čokoľvek diskardujete, už veľmi ťažko dostanete naspäť do balíčka a karty tu fungujú ako vaše životy. Čiže ak nás nepriatelia donútia diskardovať viac, než rechargeovať, lebo vy môžete niektoré karty rechargeovať, že ich dáte naspod balíčka. Čiže sa k ním potom ešte dostanete. No, ale ak neprídete, ak budú všetky v diskarde a vy nemáte čo si ťahať, tak ste umreli. A napríklad môj trpazlík už tam má v diskarde dosť veľa, lebo mal predtým smolu, lebo sme natrafili na jednu nechutnú pascu. V tejto hre sú rôzne kategórie kariet. Zbrane, pomocníci, predmety, tu sú tie pasce, tu sú nejaké štíty, požehnania, kúzla, pretože tu aj veľa čaruje, ak si vyberete kúzelnú túto rasu, fajtu. A potom sú tam ešte, neviem ich zaostriť, a potom sú tam ešte lúty, musíte splniť misiu. No a tu sú potom monštra, scenáre a tak ďalej. Ešte poviem toľko, že vlastne Pathfinder urobil, ako sa predvádza, nie Pathfinder, ale firma Paizo, odtiaľ si inak viete doobjednať niektoré tie položky z Ameriky a cesta nestojí veľa, iba nejakých 5 eur, ak sa nemýlim. Tak táto firma išla ten obchodný model, že vlastne kúpili ste základnú škatulu, ten base set a zvyšok ste si museli podokupovať jednotlivé tie balíčky. Vydali ešte jednu verziu a to nebola, vydali niekoľko takýchto base setov aj s rozširovacími balíčkami, ale nakoniec sa rozhodli pre iný obchodný model zase, kde vydali core set, ani ten už nie je dostupný, a potom vydali kocúr beží vyplašený preč. Vydali Corset a k nemu potom boli vydané rozličné rozšírenia. Naposledy tuším Crimson Throne a ten ešte sa dá dostať. Ale Corset už sa nedá dostať a sám Crimson Throne si nezahráte. No, poďme sa pozrieť na priebeh hry. Takže situácia je taká, že potrebujem poraziť monštrum, ktoré má silu 13. Mám hodiť pri tomto stretnutí 1D4. Hodil som 1D4, padla 2. Dvojka nám povie, že damage dealt by the ogre is increased by 2. Čiže o dve karty viac nám zobere, z ruky vyhodí, ak ho neporazíme na prvú. No ja sa pozriem, čo mám na ruke. Na ruke mám mať vždy 5 kariet. A tu už mám nejaké pokročilé zbrane a štíty. A ja vyskúšam tento longsword plus 2, lebo vyzerá luxusne. No čo mi to dneska nezaostruje. Longsword, tam sú nejakého atribúty. Tu bolo, že koľko stálo ho získať, koľko som musel hodiť. A jeho schopnosti sú, ukáž túto kartu, aby si hodil silu na boj, plus 1D8, plus 2. Môžeš ho diskardnúť, ale to nechceme, ak chceš ďalších 1D6. Ja mám takú funkciu, keďže som už pokročilý bojovník, že keď mi nejaká karta pri boji chce, aby som ju diskardoval, nemusím ju diskardovať, ale zamiešam ju do balíka. Takže predsa len to urobím tak,
že si zoberiem v prvom rade hlavnú milí kocku, to mám 1D10 a tam mám bonus k sile ešte plus 1, plus 3, plus 4. Čiže toto potom nediskardnem, ale zamiešam do balíku. Čiže, teraz vybrať tie kocky. 10 a za posilu 8 1 a potom 6 za to, že som dal akože diskardovať. Hodím a pridátam tam 4 a malo by to byť viac než 13. A máme 8 plus 7, aj bohato. Čiže Ogrekina sme porazili a ide do smetí. No a teraz môžem preložiť žetón začínajúcej postavy, respektíve koho je kolo, sem na trpajzlika a otočím ďalšiu kartu, pozriem sa, čo to je, a ďalší Ogrekin ako, no dobre, je ich tam ako na toto, lebo táto misia je o tom, že ideme vlastne takýchto ogrov zlotrilých niekde v horách povyháňať, lebo zmizla skupina nejakých našich rangerov, takže to tam preskúmavame a týchto likvidujeme pritom. Ešte, aby som nezabudol, vždy je tu taká časomiera, tu sú požehnania, je ich tam 30 a vždy, keď je ďalší hráč, respektíve postava, tak jedna karta sa otočí, tu potom vieme skopírovať jej funkciu. Ale pointa je, že keď toto sa minie, tak sme prehrali. No a to je vlastne v jadre veľmi rýchlo prerozprávaný Pathfinder card game, pretože času je málo a hier je príliš veľa. Napíšte, ako sa vám páči, či ste ho hrali, či by ste ho hrali. Za mňa je to úplne dokonalá prerábka RPGčka stolového do kartovej formy pre jedného hráča. Majte sa.